Téma stvorenia sveta je Genesis, na počiatku Boh stvoril nebo a zem. A tieto slávnostné slova tvoria vstup do svätého písma. Takže aj viera vyznáva Boha Otca Všemúca ako stvoriteľa neba a zeme, sveta viditeľného i neviditeľného. Takže katecheza o stvorení je závažná v tom, lebo sa dotýka samotných základov života človeka, všeobecne aj kresťana. A vysvetľuje odpoveď kresťanskej viery na takú základnú otázku, ktorú si kladli ľudia všetkých dôb. Odkiaľ všetko pochádza, čo jestvuje. Takže tieto otázky začiatku konca sa nedajú oddeliť a majú význam pre zmysel a orientáciu nášho žitia a konania. A práve otázku od začiatku sveta človeka aj predstavuje objekt početných vedeckých výskumov, ktoré skvelým spôsobom obohacujú naše vedomosti o teraz veku, rozsahu vesmieru, o vznikaní živých foriem, zjavenie sa človeka. Ale tieto vjavy nás vyzývajú práve k tomu, aby sme ešte viac obdivovali veľkosť stvoriteľa. Za všetky jeho diela, za rozum, múdrosť, ktorý dáva svojmu poriadku. Takže naozaj tie prvé tej kapitoly Genesis na jedinečné postavenie, lebo vyjadujú pravdu o stvorení, o jeho počiatku a cieli v Bohu, o jeho poriadku, dobrote, o povolaní človeka, ale aj dáme hriechu a nádeji na spasu. No veríme, že Boh stvoril svet podľa svojej múdrosti, že nie je produktom nejakej náhody a pochádza zo slobodnej vôle Boha, ktorý ale chcel dať stvorenia účasť na svojom byti, na svojej múdrosti a na svojej dobrote. Keďže Boh tvorí svet, ktorý je usporiadaný a dobrý. Takže náš rozum naozaj má, to má účasť na svetle Božieho rozumu, môže chápať, čo nám Boh jednoducho hovorí cez svoje stvorenie. A to stvorenie nám Boh dáva ako dar, ktorý je určený človeku ako dedičstvo, ktoré je zároveň určené a zverené na starostlivosť. Boh síce prekračuje stvorenie, ale je v ňom prítomný, samozrejme nekonečne väčší ako jeho diela. Svoju veľbnosť na nebi sa povýšil Žalm 8. A jeho veľkosť nad všetkými je Žalm 145. Skutky apoštolov, v ňom žijeme, hýbeme sa a sme. Boh však aj udržiava a podopiera to stvorenie. Tým, že vo stvorenie stvoril, nenechával samé na seba, ale dáva mu nielen byť a jestvovať, ale v každej chvíli ho udržiava. Dal mu konať a vedie ho cieľu. Takže to stvorenie má vlastnú dopravdu dokonalosť, ale z stvoriteľa ešte nevyšlo všetko úplne dokončené. Takže Boh ako najvyšší pán svojho plánu pre toto uskutočnenie používa aj prispenie stvorení. A on to nie je znakom slabosti, ale veľkosti a dobroty všemocou Boha. Pretože Boh nedáva svoje stvorenia iba jestvovania, ale aj dôstojnosť, aby konali sami za seba. A tým pádom spolupracovali na plnení jeho zámerov. A tak doplňali dielo stvorenia v dokonalej harmonii, či už pre vlastné dobro, alebo